Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým D-Day vylodením? Ten termín po otvorení druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandii. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History vo všetkých podcastových aplikáciách. Futbalové dianie naberá na obrátkach a preto aj náš dnešný futbalový podcast bude plný zaujímavých tém. Spolu s Radom vás srdečne vítame. Tak môžeme to slúbiť a uvidíme, či to aj naplníme. Ahoj. Máme za sebou futbalové pohárové postupy, ale aj jedno veľké sklamanie. Ďalej fenomenálnu oslavu storočnice futbalu v Trnave. No a začala sa aj Česká futbalová liga a tam sa v dobrom svetle predstavili slovenskí reprezentanti. Máme z čoho vyberať, ale začíname samozrejme Ligou majstrov a Slovanom Bratislava. Minulý týždeň Bela si dokázali preniknúť do druhého predkola kvalifikácie, ale treba povedať, že... V Luxembursku to bol veľmi ťažký zápas. No, on bol ťažký už doma na tehalnom poli. Už sme si to vlastne zhrnuli, že ten výsledok samozrejme nemôže ísť do odvety, keď hráš doma 1-1 remizov a potom sa tráseš o to, ako to, ako to bude vyzerať ďalej v odvete. A to sa aj naplnilo. Slován opäť, nezačal dobre ten prvý polčas, luxemburčania boli ži ja som, ja živší. No. Prepaž, ale no. myšlenka, že bol som tam a normálne počas toho prvého polčasu rovnako ako v prvom zápase bolo cítiť a strávnika išla taká nervozita, také napätie. No a keď to, to vidíš, že, že v tých pasážach, a nie že v niektorých, ale, ale v dlhších, oveľa dlhších pasážach... Boli to luxemburčania a ja sa na nich lepšie sa pozeralo, lepšie rozohrávali, otvárali svoju hru, útoky, naopak slova ne, nepustili prakticky do nejakej rozohrávky, veľmi dobre vykrývali priestor, bolo ich plné ihrisko, belasisti mali veľký problém z toho, áno, vyplynula následne aj tá nervozita, ktorá tam bola cítiť z toho. Môžeme sa baviť o tom, tam bola jedenástka, ktorú keby premenili, keby tak Slován by sa mohol dostať do ešte ťažších psychických problémov. Ale tak, ako sme sa bávili predtým, že ak má niekto skúsenosti s takýmito zápasmi, tak sú to práve Slovanisti, ktorí to potvrdili už v minulej sezóne pred rokom. Ale tie nervy fanúšikov, ktorí to proste musia prežiť a ktorí to musia sledovať, zase na druhú stranu, ak by vyhrali 2x4-0, tak si na to nikto nespomenie. No teda sa budú mať o čom báviť. Vladovaj z mladší kapitán týmu niekoľkokrát už povedal, že aj v Lani sa tá partia tvorila práve tými ťažkými zápasmi, tými ťažkými postupmi, batumi, jeho gol z rohového kopu. Ďalej, myslím, že to bolo práve s Mostarom, keď Ramirez v 120. minúte tými nezabudnutelnými nožničkami... 122. Dokonca, dokonca to bolo nastavené a Veskáka bol to, vylúčený v oboch zápasoch červená karta proti Mostaru, čiže uh, ak si spomeneš, tak Kankava bol veľmi neprijemným spôsobom vyprovokovaný v tom zápase. Tam, ak si dobre pamätám, boli útoky na jeho rodinu. On to samozrejme uh, v tej emocii a v tom napätí uh, neúplne ideálne vyhodnotil, ale samozrejme, ako keď ti v takomto zápase v úvodzovkách niekto trafi na strunu, tak potom není ďaleko od tej červenej karty. V každom prípade Slovan to zvládol a potom sa predieral aj ďalšími ťažkými zápasmi. Treba z Ferencvárošom. Domáca výhra, doma, e, vonkajšia prehrá v každom prípade, ale to bolo veľmi poučné pre Slován, že sa e, respektíve naopak vonku, na opak, na, vonku na opak, vyhrali, na v Budapešti vyhrali 2-1, že zistili, že dokážu hrať aj s takýmito súpermi a napokon to eskalovalo práve e, v dvojzápase s Bazilejom, kde vlastne si po mizernom vstupe do skupinovej fázi zabezpečili postup alebo sa ju priblížili tými dvoma zápasmi. Čiže vrátim sa k tej myšlienke. Vladová povedal, že tieto ťažké zápasy, že ich zocelili. A teraz je dôležité, aby boli zocelení, lebo treba v Luxembursku nastúpili piati noví hráči, ktorí v Lani za slova nehrávali, čiže ono to chvíľku asi potrvá, kým to do seba zapadne. V každom prípade proti Mostaru to bude musieť byť lepšie ako proti Swiftu. No, platí to, že najlepším hráčom Slovana bol jednoznačne Borian, čiže ten už zapadol a veľmi, veľmi vhodne a dobré, čiže Bela si naozaj môžu mať tú istotu vzadu, ktorú, ktorú potrebovali. A čo sa týka ďalších hráčov, Bajrič, Vimer, nejaké, oni nejaké výrazné chyby, tam sa nedá povedať, no ale áno, tá spolupráca, keď máš, lepšie sa ti samozrejme niečo, niečo rozbíja, ako sa ti niečo tvorí, ale ako bude vyzerať tá spolupráca v tých ďalších kolách a už teraz s tým Mostarom, určite to nebude jednoduchý super, ale, ale my ak chceme pozerať na vyššie mety, tak my proste týchto superov musíme, musíme prejsť, to je, to je bez debaty. A, a, a luxemburského majstra my by sme mali prevalcovať. Ale rozumiem aj tomu, že je to prvé kolo tej predkvalifikácie alebo kvalifikácie na Ligu majstrov. A ten super vlastne nemá čo strátiť. To je, o, to je tá obrovská psychická výhoda, ktorú má Slovan práve vtedy, keď hrá proti niekomu, kto je určite väčší favorit. A nakoniec Bela si to zvládli vďaka dvom jedenáctkám. Musím povedať, že naozaj famózne kopnutým a výborným v tej chvíli, výborným takým individuálnym e, momentom Barsegiana, ktorý ako som už predtým spomínal, že ešte to nie je ten Barsegian, ktorého sme videli takto pred rokom, počas tej jesene. Ale už má tie záblesky, už má tie momenty. A teraz to dvakrát Bela si veľmi, veľmi pomohlo. Vlado Vajc mladší bol opäť premotivovaný, ako povedal potom neskôr na tlačovke jeho otec, že ho musel vyslovene ako krotiť. A v takomto psychickom stave alebo v takomto, v takomto napätí si dovoliť kopnúť jedenásku na panenku, tak to ako klobuk dolu, to skutočne si neviem predstaviť. Ja som včera nad tým rozmýšľal, že či, že či si ja pamätám tak, takého emotívneho hráča Slovan za posledné roky, ktorý by tomu dával toľko emócií, ktorý by, ktorý by takým výrazným spôsobom ovplyvňoval hru mužstva a to nielen výkonom na ihrisku, ale treba aj tá jedenáska. Nedarilo sa, mužstvo bolo v útlme, veď slovanisti na strelecké pokusy v úvodzovkách prehrali 3-9, to sa našťastie neráta, rátajú sa góly a ten, ktorý zavesil Vlado z tej prvej jedenásky, veď to muselo dodať mužstvu neuveriteľné sebavedomie, seba dôveru, nehovoriac o tom, že Vladko už vedel, že to takto ide kopať, pretože o tom komunikoval už pred zápasom. Ale to je ten rozdiel, prečo to z neho robí o dve, tri triedy lepšieho hráča ako zvyšok našej ligy. A jeho otec nakoniec sám povedal, že musí mať nejakú diagnózu, lebo že to nie je normálne, čo on robí. Ale tak to vieme, to poznáme a vidíme to a možno, že po tej futbalovej stránke je to vďaka tomu o to lepšie, o to krajšie a vynikajú sa na to pozerá, ale, ale keď sa na ňo pozrieš, on futbalovo robí veci absolútne strojovo správne. On tie kľúčky, aj, aj keď sa bavíme o tej jedenáske, on to má dopredu presne stanovené, idem toto spraviť, nevyhne sa, proste v tej chvíli si to nerozmyslí, jednoznačne to, to proste tak prevedie, kopne a je z toho suverénny gol, ale aj jeho, či je to už prebratia lopty, či je to následne myšlienka nejakej kľúčky, naznačenia, on všetko robí strojovo, strojovo správne, len, len tá emócia vypukne v momente, keď tú loptu nemá a bude faulovaný, alebo sa niečo nepodarí a vtedy, vtedy, uletí a vtedy je to proste to, čo hovoríš, že, že je tam totálny úlet a že či niekto hral s takýmto zápalom, možno, že Dunajska, čo by dala za to, keby mala takéhoto hráča, lebo presne to bolo vidieť, že tam to bolo až príliš tiché a nemal to tam kto vyprovokovať. A to niekedy, vieš, ja to hovorím, že taká tá správna futbalová kú... drzost, ale myslím ako teraz povahovo, že potrebuješ mať takého hráča niekedy na ihrisku, aby to vyprovokoval a slova na šťastie také, takého má aj, aj, na stredačke, aj, aj na ihrisku a, a, myslím, že by to dokázali zastúpiť a, a niekedy aj, aj ďalší, že Proste to, to k tomu futbalu patrí úžasná symbióza medzi lavičkou a teda kapitánom. Je radosť ich sledovať, ale v dobrom tom myslím, pretože k futbalu tie emócie patria. Jednoducho, keď už, keď už ten výkon nie je taký, ako by fanúšik očakával, tak skutočne ho dokáže toho fanúšika strhnúť aspoň tá emócia. Ďalší hráč, o ktorom sa viedli veľmi časté debaty, Aleksandar Čavrič pred zápasom sme robili s ním na letisku rozhovor a už sme sa s ním teda bavili tak, sme mu položili otázku, že či to je, bude jeho posledný zápas za slovan, Odpovedal veľmi vyhýbavo, ale viac menej všetko nasvedčovalo tomu, že v Slovane končí a odchádza do Ruska. Na tlačovke tréner Vajs apeloval vyslovene na to, že by bolo vhodné, ideálne a jediné asi reálne riešenie udržať si tohto skvelého útočníka. Na ďalšie zápasy kvalifikácie počas víkendu boli veľmi horlivé debaty a veľmi horlivé rokovania, no a výsledok je taký, že Čavrič zatiaľ v Slováne ostáva. Čo je, myslím si, pre ich úžasná správa. Mm, jasné, bez debaty. Je to momentálne už, alebo dlhodobo už je to najlepší útočník Belasich. Malik sa mu momentálne nepribližuje, nemá takú výkonnosť. O Barsegianovi sme sa už bavili, Nino ešte nedostal marčeli taký priestor, aby mohol ukázať tie svoje kvality, ale myslím si, že tam sa skrýva obrovský potenciál. Tu ťa, tu ťa zastavím, nastúpil na prvý súťažný na zápas na a ty vieš o ňom viac, tak nám môžem niečo povedz. Spomínal som, že, že som ho videl hrať už ako keby bol 10-11 ročný a to, čo on si dovolil a aké má obrovské sebavedomie a, a, a charakter, je to na futbalistu. Myslím si, že, myslím si, že raz by sa mohlo ukázať, že by to mohol mať presne tak isto dobre nastavené futbalovo, ako, ako mali Vajs, uh, že Nino, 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 je obrovská perspektíva pre slovenský futbal. Iba mu treba držať palce a prijať, aby sa mu vyhýbali zranenia, aby nemal žiadne zdravotné komplikácie. Ale bavili sme sa o Čavričovi. Bolo zrejme a jasné, že je to iba otázka peňazí. To aj vlastne nikto tam nejako nezakrýval tak ako ich žiadal Vernon, De Marco, a s Belasimi sa nedohodol, už tá náhrada tam bola, tak náhrada za Čavliča nie. Čiže podľa všetkého sa dokázali dohodnúť na zvýšení platu a pre fanúšika je to samozrejme iba dobrá správa. Spomenul si... A ešte, ešte podotknem to, že aby, aby sme... Čavlič je najdlhšie slúžiaci momentálne hráč všetky tituly, mám pocit, že od 2017. oni tam 7 rokov, ak sa nemýlim, 22, ročný, najdlhšie slúžiaci hráč a mal, spomenuli to už niekoľko hráči, že to budeme iba opakovať, mal niekoľko možností veľa si ich opustiť, dostal veľmi zaujímavé ponuky, a proste vždy sa napokon rozhodol pre ten slovan. A to je, myslím, že keď to tak poviem, na nezaplatenie. Rozhodol sa pre slovan aj teraz. Na ňom bolo vidno, že uh, by ho veľmi mrzelo opustiť uh, aktuálny čas. Čo? Čo? Ale rozhodol sa pre slovan teraz. Ja ešte by som počkal s tým. Akože, ja rozumiem, že... Ale... To, bolo to tak oznámené, ale ešte by som s tým počkal stále. Dobre, uh, ja si osobne myslím, že napokon pôjde do toho rúska, lebo tá ponuka je asi veľmi zaujímavá. Ale to, že v podstate sa dohodli na tom, že do konca tej kvalifikácie ešte môže Slovanu pomôcť, tak je to podľa mňa veľmi seriózny kompromis. A Slovan má teraz v podstate 6 týždňov času na to, aby získal alternatívu. Po tom, čo predviedla Dunajská streda, je veľký otáznik, či si udrží Krstoviča a to môže byť možno myšlienka Belasích, kam sa budú upierať. Je tu stále robopolievka a vieme, že Slovan dokázal aj v minulosti vyťahnuť z toho klobúka nejakého hráča. Nie samozrejme sa vydaril, ale treba šporár áno, aj keď mu to chvíľku trvalo, kým začal predvázať očakávané výkony. Tak isté šumy hovoria, že o Šporára aj záujem aj teraz. Že sa bela si pozerajú aj, aj, aj na... Neviem vôbec, ja sa priznám, teraz bol niekde Grécko, Turecko, či kde sa momentálne nachádza, sa mi strátilo Middlesboro. Takže e, neviem neviem ani, čo, kde sa nachádza, ale som to teraz tiež započul, že Slován sa pozerá aj týmto smerom. Teraz záleží opäť na tom, ak by napríklad si vybral takéhoto hráča, lebo oni potrebujú hotového hráča. Vieš, a vieme dobre, že Šporárovi to pol roka trvalo, kým, kým naskočil na ten Belasý vlak. A toto sa môže stať aj, aj s Poleokom napríklad, že zapadnúť hneď do tej kvalifikácie o Ligu majstrov a či by to potom bola skupinová fáza. Videli sme polievku v reprezentácii, že je to už iná výkonnosť a nehovorím, že sklamal. Mm. A viackrát sa potvrdilo, že špičkoví hráči zo Slovenskej ligy prišli do Slovana a nie každý sa dokázal presadiť. Je to úplné prostredie, uplejný tlak a zkrátka nie každý to unesie. Robo má svoje skúsenosti, má za sebou dobré zápasy. Videli sme ho aj na Slovane podať fantastický výkon. Som bol na zápase, kde dal dva góly a mal blízko k hetriku, čiže je to jedna z alternatív, uvidíme. Ale vrátim sa ešte, kde Markovi si spomínal teda jeho odchod. Ja som bol veľmi zvedavý, ako si tréner poradí s trojicou Bajrič, Vimer, Kašia. A teda poradil si s tým veľmi dobrým spôsobom, že nakoniec zaradil všetkých troch do základnej zostavy. Bajriča som si ja úplne nevedel predstaviť hrať napravo, neviem, či to hrával predtým, ale podľa mňa tam na tom posledie nesklamal. Určite nesklamal a tréner, tréner Vajs sám povedal, že to potreboval riešiť kvôli výškovej vlastne preváhe, kvôli štandardkám a to sa, to sa, to sa mu podarilo, ale Nevidím, nevidím v tom problém. Mne sa zdá, že slovinské represa občas objavoval na, tej, na tejto pozície, ak sa, sa nemýlim. Čiže, čiže nie je tam tam to bolo absolútne v poriadku. A nemôžeš asi od neho čakať, že ti bude hrať takého toho momentálne moderného krajného obrancu, ktorý bude teda dosť behať dopredu a robiť nábehy a centrovať. Ale čo sa týka defenzívy a následne áno, plnenia toho, tých, tých defenzívnych a pri, hlavne pri štandardných situáciách úloh, tak tam máš pri ňom absolútnu istotu. On, on, mne sa už predtým páčila škoda bolo toho, že si to nejak medzi sebou pokašlali Vajs s Bajeričom, lebo si myslím, že tak ako dlho hľadal rôzneho stopera a skúšali rôzne mená, Bela si tak Bajrič tam už mohol dva roky fungovať. Slovenský majster teda postúpil do druhého predkola, to sa ale nepodarilo Dunajskej strede a musím povedať, že ja som bol veľmi sklamaný. Už po prvom zápase to bol nekonzistentný výkon, pretože úvod Dunajskej strede vyšiel veľmi dobre, ale potom ako keby strácala svoju hernú tvár. No a to, čo predvedli v Gruzínsku, tak to sa mi tiež absolútne nepáčilo. Ja ťa, ja ťa opravím, ten prvý zápas nebol úplne úvod, úp úvod dobrý, oni mali dobrú, dobrú pasáž, zhruba po pol hodine hry a tam mali toho supera zlomiť. Strelili dva rýchle góly, dokonca, ak sa nemýlim, to bola 31-33, alebo, alebo, proste tam to bolo v nejakých 5 minútach. Dva, dve nádherné akcie, dva, dva, pekné góly a tam potrebuješ toho supera doraziť. Potrebuješ ho dostať do tlaku, minimálne do tej prestávky, aby si on sadol do, do kabíny s tým, že je totálne zlomený a ešte keď sa ti podarí pridať tretí gól do šatne, no lenže čo, stal sa presný opak, už sme sa o tom bavili. Uh, a tam, tam sa, tam, tam, vznikol ten moment, vlastne ten okamih, prečo nakoniec sa Dunajská nepostúpila. A v tej odvete ja sa priznám, že to som si ani nevedel predstaviť. A to sa netýka len Dunajskej, ale aj Slovana. Že, že, takéto naše dva týmy v prvom predkole, keď to nazvem Ligy majstrov, budú zaostávať výrazne štatisticky za svojimi súpermi. supermi. Čo sa týka Slován nekopá ledený roh v Luxembursku. Čo sa týka striel, jednoznačne prestrelaný jeden aj druhý. Šanci, obrovské šance. Tam Dunajská, He, Dunajská, hej, Dunajská streda, čo musela vlastne podstúpiť, aký tlak. Čiže to, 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 bolo, to je pre mňa obrovské sklámanie aj zo strany Slovana, ale zo strany Dunajskej, že ona ten moment, tak ako ten Slovan, ten okamih nejaký našiel a to je tá skúsenosť, asi ten rozdiel, čo sme sa bavili už pred týždňom, že ak ju niekto má, tak ju má Slovan a Dunajske to môže chýbať, ale skôr som si myslel, že to bude chýbať Žiline, sa priznám, že tam som si nebol úplne istý. Ale tá Dunajská proste mala ten záblesk až v úplnom, úplnom závere a škoda, škoda, je mi to nesmierne, mi je to naozaj ľúto, že sa jej to nepodarilo. Potrebujeme každý jeden tým, aby sa dostával cez ďalšie a ďalšie predkola. A šance tam na to mali, či Gavrič Brvno aj Krstovičová hlavička pýtala, ale teda hlavne Gavričová. Kalmar, Galvičová. výborná štandardka. Gavričová, Kalmar, ešte v prvom bolčase výborná štandardka. Čiže, ale, ale to mi prišlo, mi to málo. Prišlo mi to málo a strašne neskoro. Potrebuješ sa do toho tlaku dostať oveľa, oveľa skôr, aby si, si ho proste vytvoril na super a aby sa, aby sa svojím spôsobom zl zlomil, zložil a potom sa ti jednoduchšie hrá, ale tam, tam, mi to chýbalo, neviem, neviem, čo tam chýba, či, či tam bolo príliš teplo, alebo proste tí domáci boli na tie, na tie podmienky, ktoré, súčasne, ktoré, ktoré v tom momente vlastne boli na ihrisku, boli lepšie samozrejme pripravení a im v závere, možno Dunajske, ako keby chýbali, chýbali sily, aj keď teda tie šance nakoniec si vypracovali, ale práve preto je dôležité zvládnuť ten prvý zápas. Ten prvý zápas vyhra vyhrať 3-4-0 doma, využiť domáce prostredie, využiť domácich fanúšikov, proste zlomiť súpera a potom ten už do odvety si môže iba niečo pripravovať na ďalšiu, ďalšiu sezónu. Pýtal si sa, že čo chýbalo Dunajskej, no podľa mňa Dunajskej chýbal faktor Vice o ktorom si už ty hovoril. Pretože aj tréner po zápase povedal, že postúpili domáci kvôli tomu, že viac chceli, že prejavili väčšiu túžbu po tom postupe a že sme sa tu bavili o tom, chyba v Dumajskej strede možno taký ten líder, ktorý by vybičoval tú atmosféru. To znamená, že... Uh, to bol prvý faktor a druhý faktor, podľa mňa tri góly, ktoré dostala Dunajská streda v tomto dvojzápase, každý bol svojím spôsobom špecifický. Prvý domáci gól z veľmi ostrého úhla, uh, góly, ktoré... Ťažko z toho vyniť bránkára, tam bol reťazný schyb už predtým, ako sa ten zakončujúci hráč uh, dostal k tej strele, ale pre mňa najkatastrofálnejší bol prvý gól, ktorý dostali v Gruzínsku, útočník, ktorý, ktorý, dal ten gol, on mal vyslovene diálnicu pred sebou a išiel sám na neboráka Petráša a jednoducho ten brankár nemal nárok. Ale čo robila defenzíva, to ja netuším. No, Alex Pinto stal strašne, strašne ďaleko, vôbec nevidel od stopero, nevidel ani toho hráča, ktorý vlastne si zábehol poza neho a to je obrovská chyba toho, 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 krajného obráncu. To sa nesmie stať, že ho na moment vlastne strátiš z dohľadu a nezachytíš jeho pohyb a keby, keby, bol možno o meter dva vnútri bližšie k stoperom, tak si jednoduchšie ustráži aj ten priestor, ktorý, tam bol, ktorý sa tam vytvoril. Možno, že aj na druhej strane, neviem teraz, či v tom momente tam bol ešte kaša, že tiež mohol možno, že mu trošku vystúpiť, no tam, tam bola jednoznačne taktická chyba. To, to sú chyby a ja, žiaľ, za tieto, Dunajska, za tieto, za tieto, chyby Dunajska strašne, strašne piká. Druhá vec ešte je, aby to nevyznelo opäť, že sa ideme navážať nejakým spôsobom, ale tu na už tréner Gula má tretí takýto okamih, to je, to je, vlastne vyradenie zo slovenského pohára minulej sezóne, sezóne nezvládnutie toho majstrovského boja a s týmto nikto nepočítal a ja sa pristávim pri jednom momente, že tréner Weiss, keď urobí keď, keď teda Slován zákopnenia sa spraví nejaká chyba, je schopný si zobrať, akože prevziať kus odpovednosti aj na seba a vyslovene, vyslovene, na to poukázať. Toto isté urobil aj teraz tréner Vrba. Zlým prehral v prvom kole na pôde Nováčika 1-4 a jednoznačne hneď povedal, netrafil som sa do zostavy. Uh, Berem to na seba, ale tu na, tu na z tej tlačovky bolo tak nejak cítiť, že tá zodpovednosť ako keby bola iba na hráčoch. A tí hráči robia, áno, tréner neurobi na ihrisku tú robotu, ak im on dá úlohy, ale tréner má možnosť do toho vstupovať, do toho zasahovať. To je jedno, či zmenou rozostavenia, či tým, že tým hráčom vynadá napríklad, či v šatni, či, či cez, cez zápas. Proste čímkoľvek. A tá zostava nebola výrazne odlišná, to už bolo tiež spomenuté, oproti minulej sezóny. Tam boli dve Dva, zmeny. Dve zmeny hej. To bol Kaša, ktorého vystriedal cez, cez polčas. E, dal tam opäť Brunetyho a potom Trusa. A Trusa sa dovtedy ukazoval, že do toho systému im výborne zapadol. Čiže, ale možno, že keď si videl zase Gavriča, ale ty, to musíš, ty, ty musíš mať ten feeling a, a, a ten, ten cit v tej chvíli sa rozhodnúť pre správnu zostavu. A keď nie, tak možno pre ako tréner, si to priznať. Pred dvoma mesiacmi bola pozícia Adriána Gulu absolútne neotrasiteľná. Mám pocit, že ten emotívny a emočný záver minulej sezóny, napriek tomu, že Dunajská streda ten titul nezískala, ale že, že nestratil na tej svojej pozícii. Ale teraz už po tomto vypadnutí si myslím, že vyhadzovať ho ešte samozrejme nebudú, si myslím, ale že už tá jeho pozícia zďaleka nie je taká pevná a taká neotrasiteľná, ako bola ešte pred niekoľkými týždňami. Podľa mňa veľa napovie aj zápas s Michalovcami, ktorý čaká Dunajsko strečanou v prvom kole. Určite to nebude jednoduchý zápas. Práve možno aj pod tou ťarchou vypadnutia vieme dobre, že otriasť sa z, takej, z takejto situácie, z takéhoto neúspechu nie je vždy jednoduché. Takže Adrian Gulo má pred sebou veľmi ťažkú prácu, aby presvedčil všetkých naokolo, že je na správnom mieste a že jednoducho je schopný priviesť Dunajskú stredu k úspechom, o ktorých často hovorí, že Dunajská streda je predurčená na úspechy. Tak uvidíme. No, možno, že jeho chybou je to, že býva niekedy meky. Takto aj proste poznať a počuť, ale áno, keď, keď vypadli z toho slovenského pohára, urobil rázny rez, vyhodil dvoch hráčov, a toto niekedy, toto niekedy treba. Tréner Weiss vyhodil hoci kedy, hoci koho do Bčka, alebo ho proste posadil na tribúnu, na lavičku. A hovorím, ďalší tréneri, tu, tu na, taký... Niekedy musíš vyvolať strach v tých hráčoch, aby si to nedovolili. A ja možno, že niekedy aj voči hviezdam. Aby tí ostatní videli, že ú, keď si to dovolí voči nemu, tak potom čo spraví so mnou, keď niečo do, domrvím. Čiže to, to, tento psychický moment tam určite funguje. A aby, dúfam teda, že nebude pre neho neskoro, lebo ja som... a vždy sme sa o tom bavili aj predtým. Je to určite trénerská kapacita a, a tiež sa iba ešte učíš, ak teda ešte stále môžeme ho považovať, no už možno že nie za mladého trénera, ale stále ešte perspektívneho. A ja dúfam, že sa bude zlepšovať a že tu Dunajskú ešte proste dostane niekedy do tej Európy. Mladé a perspektívne mužstvo má Žilina. Šošoni nás potešili, postúpili do ďalšieho kola. A tam bol práve tiež ďalší ten moment a rozdiel medzi Žilinou napríklad, ale nie len Dunajskou, ale teda tej sa to nepodarilo aj Slovanom. Tí Žilinčania hrali, tak povediať, bestarostne. A ak som mal obavu, tak práve z nich, že čo to spravilo, lebo som sa rozprávali o tej skúsenosti a o tej mladosti, ale im to absolútne vyšlo. Oni tým, oni tým super a totálne prekvapili, zaskočili hrali ofenzívne, hrali s chuťou, tak ako nakoniec vyhrali 2-1, mohli prehrať možno, hej, ale teraz našťastie sa, sa to ukázalo ako, ako, dobrý krok a mali zrazu náhrate, však viedli 1-0, čiže dokopy 3-1, stále mali ten náschov od tie dva góly, čo, čo, im psychicky neskutočne pomáhalo a tie akcie boli aj najvyššie pekné, aj prvý gól, aj, aj druhý zo štandardky a hovorím, boli tam aj ďalšie momenty, Žilina ma nesmierne milo prekvapila a to im ešte chýbal zranený kapral. V každom prípade čaká ich v ďalšom kole veľmi silný super Heng, ktorý to v Lani dotiahol až do štvrťfinále, tam vypadol s neskorším výťazom, s West Hamom. No a podľa koeficientov je Belgická liga 8 najlepšia v Európe, čiže v Žiline sa skutočne tešia na veľký futbalový sviatok, keď tam Belgičania prídu. No a toto je práve ten moment, ktorý oni môžu využiť. Lebo už teraz tá, tá úloha favorita bude jednoznačne na belgickom klube, belgickom týme a vieme, ako to presne býva, keď ty musíš a oni môžu, oni môžu hrať uvoľnenie. Ja si myslím, že to vôbec nie je nereálne, že by ich Žilinčania to svojou odvážnou hrou uh, mohli zaskočiť. Bude ešte nerozohraný. Tiež súťaže im začínajú, čiže prípravné zápasy ti to až toľko samozrejme nedajú, ako samotná ligová súťaž. Čiže tam ja tu vôbec nevidím nereálne, že by sa tej žili nemohlo niečo podariť. Že, teda, že by sa aj nepodarilo postúpiť alebo prekvapiť. V každom prípade, ak budú hrať ten svoj, ako hovoríš, bejstarostný futbal, tak... No, bejstarostný vôbec. Bejstarostný Lebo na tú obranu musíš myslieť a Belko ich viackrát podržala tá defenzíva. Može, Sto... teraz mi vypadol, Stojkovský Stoč... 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 sa volá, myslím, že, že ten stoper, ktorý, ktorý aj dal druhý gol. Stojčovský. Takže bol tam veľkou, veľkou postavou, veľkou oporou. Ale hovorím, to, samozrejme, že tá defenzíva musí tiež fungovať. Čiže bezstarostný do, do istého momentu. Veľká udalosť sa udiala v Trnave tento týždeň. Vo veľmi veľkolepom štýle si pripomenuli, pripomenuli storočnicu v futbalu. V tomto futbalovom meste treba povedať, že Trnava jednoznačne je futbalovým mestom. Prípravný zápas, atraktívny súper Valencia a viac ako 12 tisíc divákov, tak to si nepamätám. To si nepamätajú ani oni, tréner Gášparík to jednoznačne povedal a klobúk dolu pred tým, čo, čo dokázali. A dúfajme, že na to nadviažu práve aj v tom druhom predkole Európskych pohárov konferenčnej ligy a podarí sa aj Trnave ďalší postup, aby sme mali ďalší tím. Ale čo sa týka toho zápasu s Valenciou, však ten úvod bol naozaj fantastický, navyše ešte aj herne. Mali možnosť jedenásky, mali nastrel týčku, čiže tie šance, áno, ak tomu niečo chýbalo, tak jednoznačne taká tá, tá, tá golová radosť, aby, aby sa tie tribúny mohli aj, aj týmto spôsobom potešiť, ale aj, aj herne, ako som ten zápas sledoval, musím povedať, že nebol tam veľký rozdiel, že by si sledoval tým zo slovenskej ligy a zo španielskej la ligy, aj keď áno, samozrejme Valencia nedošla úplne úplne v najsilnejšom zložení, ale dobre, dobre, výborne zvládnutá akcia. Tu jedenáctku nedal Ďurič, ktorého tréner vybral a chcel ho vidieť v akcii a chcel ho práve vidieť aj možno ako zareaguje pod tlakom, napokon pokutový kop nepremenil. Je to fajn, že sa to stalo v príprave, že sa to nestalo v ostrom zápase. Trvá predsa len má ešte nejaký čas na to, aby doladila niektoré detaily. Ale tiež mám ten pocit zo zápasu s Valenciou taký, že je na čom stávať, že tá Trnava môže mať svoju silu a že môže zamiešať aj tie pohárové kontinentálne karty. Bolo by to, bolo by to určite Zas, fajn. Zase keby ten gól dal, tak by ho to neskutočne nakoplo. Obrovská energia by tam bola, lebo streliť gól Valencii sa ti nepodarí, alebo hoci akému týmu z La Ligi a súhlasí s trénerom Gašparikom, že tam bolo zbytočné špekulovanie, lebo on už presvedčil aj predtým, že má vynikajúcu kopaciu techniku, keby to napadil kdekoľvek, tak ten brankár má obrovský problém. Ale to špekulovanie, no rozbehneš sa, pozastavíš sa, povyskočíš, neviem, hľadáš miesto, no ale tá intenzita toho kopu už nemá na to, to asi podľa toho ten švih, alebo to tak aspoň vyzeralo v tej chvíli, lebo to bolo strašne zle kopnuté 11. -ka. Bol som veľmi zvedavý a budem zvedavý na to, ako sa bude dariť Nikovi Gorositovi. Uh, pamätám si ho, ja som robil v Senici, došel tam ako, ako nová akvizícia, veľmi schopný obranca, schopný hrať na pravom bekovi, takisto ako stoper. Potom sa nám na chvíľku vytratil, vrátil sa cez Banskú Bystricu, teda znova do Trnavy. Z si to, nebol úplne jeho zápas, ale verím tomu, že on stále má čo ukázať nielen Slovenskej lige, ale aj v pohári a teda budem mu strašne držať palce a samozrejme celej defenzíve Trnavy, aby nedostala nejaký pohárový gól. Ja si myslím, že sa ani tá jedenáctka, ktorá, ktorá, ktorú vlastne ako keby on spôsobil, nezdala sa mi teda tá intenzita toho, toho, toho stretu Gorozita s hráčom Valencie že by to bolo na pokutový kob, ale aj tak dobre v prípravnom zápase rozhodca možno, že chcel trošku aj, aj, aby to nevyznelo, že nadržiava iba domácim, tak trošku pripísknúť, aj keď by tak o Valencia by to, Valencii, aby si to uhrala. Ale samozrejme, go to je famózny stoper, uvidíme, nakoľko sa už ten vek pod, pod, pod to podpíše pod tú jeho výkonnosť, ale dokázali aj druhý. Na, tom, na, te, na, tej pozícii stopera si to vieš aj v takomto veku. Vidíme Kašiu a vidíme ďalších, si to vieš uhrať. Takže áno, budeme mu držať palce. Budeme držať palce aj našim futbalistom v Českej lige, tá sa rozbehla počas víkendu a Slováci excelovali. šranc fantastická asistencia pri góle Slávie, no a Haraslín, aby nezaostal, tak dal dva góly, jeden krajší ako druhý. A v podstate naši hráči potiahli Pražské S k víťazstvám a k trojbodovým výsledkom. Slaviu som nesledoval, sledoval som Spartu, takže skôr sa vyjadrím k tomu, kde Haraslim bol jednoznačne najlepší a najnebezpečnejší hráč na ihrisku. To smrdelo vždy gólom a ako aj potom zhodnotili obaja tréneri, tak po zápase všetci vedia, že rovnako ako Robben, ako robil tú kľúčku na tú ľavú nohu, aj tak sa nedala nejakým spôsobom predvídať a, a zachytiť, tak to isté vlastne urobi, urobil Haraslina. Možno prekvapil dvakrát, že vystreľávačkou, lebo skôr si to navádza na tú pravú nohu a potom až si to posúva do momentu, kedy ten obranca mu na to skočí a ostane stať. On si to ešte o ten pol meter, meter vie posunúť. Tu na to spravil na nohu dvakrát na lavu a oby dvakrát mu to vyšlo. Čiže tá čitateľnosť bude komplikovanejšia, ale však zase my vieme, že, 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 Haraslin je jeden vynikajúci krídelník, ktorý keď má deň a má momenty, tak je prakticky nezastaviteľný. Dúfajme, že mu to vydrží aj do slovenskej reprezentácie. Nezastaviteľný aj čas. Ten náš dnes sa už naplnil. Aj tento týždeň priniesie veľa futbalových zaujímavých záležitostí. Pokračuje kontinentálna Európa, začína sa naša liga, čiže ten budeme mať aj o týždeň veľa. Zatiaľ ďakujem za pozornosť. Ďakujem a ja. Vidíme sa zase o týždeň. Pekný deň.